Ľudia, prepáčte, ešte sme sa nekúkli, koľko to má rating, že keď to bude mať menej než 150 alebo 165, tak budeme mať trest. Tak, máme 193 ľudia. Videl som na susedovi, že sa moc nebudí a tak som pochopil, že je najvyšší čas na medicínu. Sice najskôr bránia, ale nakoniec podľa. No to je všetko ľudia, takže nemáme teraz, ešte sme to aj rozbili, tak čaute.